Prázdne fľaše, plechovky a plastové obaly. Takto vyzerá Červený kopec po väčšinu roku. Pre milovníkov prírody, ako je študentka environmentálnych štúdií Klára Tótová, to je ťažký pohľad. Aj preto so spolkom Okrašľovák prišla Červený kopec upratať. Tak moja motivácia zapojiť sa do spolku bolo to, že rada som súčasťou nejakých aktivít na škole alebo mimo školy, ktoré sa snažia dosiahnuť dobré veci a majú radi prírodu. Plány do budúcna máme až o rok v podstate. Chceli by sme asi ísť opratovať zase sem, pretože to je lokalita, ktorá si to naozaj vyžaduje a máme s tým skúsenosť, že tu je veľa toho neporiadku. Červený kopec je len jednou z problémových lokalít. Najviac odpadu býva pri cestách. Dobrovoľné upratovanie prírody je stále v Českej republike veľmi dôležitá činnosť, pretože obce a mestá nemajú dostatočné prostriedky, aby prírodu mohli upratať sami. Keď sa upratuje, napríklad na Deň Zeme, tak sa dobrovoľníci dostanú na všetky cesty v prírode, kam je to potrebné. Zatiaľ nie sme v stave, kde by sme mali prostriedky na to upratať prírodu profesionálne. Napriek tomu, že obce nemajú prostriedky na to zorganizovať plošné upratovanie prírody, môžu dobrovoľníkom pomôcť napríklad pristavením kontajneru alebo zaplatiť zvoz a likvidáciu odpadu. Aj keď je podľa expertov v prírode odpadu stále menej a menej, stále zostáva práca dobrovoľníkov a ich upratovanie prírody nenahraditeľná. Pre Stisk TV, Krištof Podaný a Bruno Oravec.